inteligenciu v príprave na konferenciu. A predtým, ako začneme, by som sa vás chcela opýtať, koľko ľudí je tu dnes prvý deň, ak by ste vedeli zdvihnúť ruku. Dobre, a koľko ľudí príde aj zajtra? Dobre, tak väčšina ľudí je tu prvý deň a príde aj zajtra. Dnes sa budeme sústrediť na to, ako sa vieme na zajtrajšok pripraviť a ako vieme reflektovať na to, čo sme dneska zistili o firmách, ktoré tu sú, pracovných príležitostiach a práve ako na to vieme použiť umelú inteligenciu. Volám sa Terezia Jurášová, vyštudovala som počítačové vedy na New Yorkskej univerzite, publikovala som v rôznych časopisoch, ako napríklad Frontiers of Aging, a venujem sa diagnostike v medicínskom odbore pomocou umelej inteligencie. A dnes by som vám chcela povedať príbeh o tom, ako som sa k umelej inteligencii dostala. A nebolo to tradičnou cestou. Keď som bola na strednej škole, Leaf Academy, tak sme po večeroch s mojou kamarátkou Aničkou Malovou kúpili prasačie srdcia a šicie sady a tie sme po večeroch šili. To bol náš večerný program. A keďže sme sa obidve veľmi zaujímali o zdravotníctvo a chirurgiu, tak sme spolu založili neziskovú organizáciu Medcom, ktorá na Slovensku funguje už 8 rokov a pomáhame budúcim študentom medicíny v príprave na medicínu a zistenie, či je to niečo, čo ho naplňa. No a popri týchto letných školách prišla jedna prezentácia, priniesli obrovského robota, viac menej zobralo to skoro celú miestnosť a bol to robot na chirurgické šitie. A my sme predtým a potom mali workshop chirurgického šitia, kde sme to teda robili manuálne. A keď sme prišli na to, že ten robot je o 30% presnejší ako ten najlepší chirurg na svete, tak som si uvedomila, že možno práve toto nie je tá doména, kde chcem venovať zvyšok svojho času a života. A aj keď je chirurgické šitie stále mojou záľubou, presmerovala som sa práve na využitie umelej inteligencie. A umelej inteligencie sa nebojím, nemyslím si, že mi agenti umelej inteligencie niekedy vezmú prácu, ale je možné, že ľudia, ktorí vedia túto umelú inteligenciu používať lepšie ako ja, mi ju vezmú. A práve na to sme tu, aby sme sa naučili túto umelú inteligenciu využívať a ukázať zamestnávateľom, že máme tieto zručnosti a vieme ich priniesť aj do firmy alebo inštitúcie. Takže toto sú rodiny AI algoritmov. Poznáme ich viac, začala by som so symbolickou AI, takže to sú systémy založené na princípoch a logike. Funguje to podobne ako v IT, ak máte nejaký teda if loop, a na základe toho sa potom tieto pravidlá čekujú a zistujú, že či na základe toho pravidla sa môže ten model meniť a váhy, ktoré sú v tom modeli identifikované, sa môžu meniť. Ďalej máme supervizované učenie, nesupervizované učenie. Supervizované učenie je charakterizované tým, že máme nejaký dataset a na základe toho datasetu sa učí tá umelá inteligencia vzory, ktoré tieto dáta odhalujú. A nesupervizované je prostredníctvom ďalšieho modelu, takže máte tam ešte jedného takého učiteľa, čo sa snaží učiť svojich žiakov, aké vzory by tam mohli byť, ale nie je to vopred určené. Máme ešte ďalšie hlboké učenie, evolučné algoritmy a Bayesové modely. To sú také menej časté, čo by som teda odporúčala vedieť, sú prvé 3. No, ale to je celkom nudné a ja si myslím, že počítačové vedy vôbec nie sú nudné, práve preto som ich robila. A preto vám chcem ukázať Alberta. Takto vyzerá, keď sa v laboratóriu simuluje učenie nejakého modelu. Takže toto je Albert, ktorý začína zo svojho hrobu. Padol na prvé poschodie a snaží sa postaviť. Veľmi mu to nejde a je tam ešte pár 62 pokusov, až kým sa Albert naučí liesť a postupne aj kráčať. Ale padá, vyzerá to skôr ako husenica. Teraz povieme Albertovi, že by sa už mal naučiť chodiť. A toto je, čo sa skutočne v učení umelej inteligencii deje. My tú umelú inteligenciu sledujeme a snažíme sa jej dávať nové rewards, takže nové odmeny. Ďakujem pekne.
odmeny za dobre vykonanú prácu a trestáme ich, keď im to úplne nevyjde. A pomaly sa Albert naučí postaviť a keď už teda sa naučí postaviť, čo bol ten náš prvý zámer, tak ho posunieme o level vyššie. Takže odporúčam si toto video pozrieť, je to simulácia, ktorá je dostupná online a môžete si to pozrieť cez AI Warehouse, čo je teda prístupné na YouTube. No a teraz už na našu tému, ja by som chcela začať s takou icebreaking otázkou. Koľko z vás si myslí, zdvihnite ruky hore, že umelá inteligencia nahradí 30% a viac aktuálnych pracovných pozícií? Za aké obdobie máme otázku? Po najbližších 5 rokov. Tak máme tak štvrtinu. Ja vás o tomto nebudem presviečať, ja si myslím, že tie čísla nie sú dôležité, ale čo si myslím, že je dôležité, je, aby sme sa sústredili na to, aké zručnosti a aký problém vo firme riešime a nie na to, akú pozíciu zaujmeme. A to bude viac menej ďalšia téma tejto prednášky a je to také pravidlo, ktoré by som do tejto diskusie chcela priniesť. Všetko, čo poviem, je založené na predpoklade, že nie je až tak dôležité, aká sa tá pozícia volá, alebo čo budeme mať napísané v životopise, ale práve to, či si uvedomujeme, aké má tá firma problémy a či ich dokážeme svojimi schopnosťami riešiť. Takže prvý koncept, a je to viac menej taký framework na to, ako umelá inteligencia postupne rastie, sa zaoberá tým, aké problémy vie umelá inteligencia riešiť. A samozrejme, na začiatku rieši tie jednoduché problémy, ktoré sa opakujú. A chcela by som sa vás opýtať, či máte vo svojich aktuálnych zamestnaniach nejaké úlohy, ktoré sa opakujú a možno by ste ich chceli automatizovať a viem vám takto rovno v reálnom čase dať nejakú spätnú odozvu. My sa týmto konzultáciám venujeme pravidelne, tak ak máme nejakého dobrovoľníka, čo by chcel nejakú takúto svoju starosť v práci opísať, teraz je ten čas. Nejaké maily, spamy. Niečo vás napadá? Dobre, tak budem rada, ak sa ma spýtate po prednáške, ale teda tieto opakujúce úlohy sú najčastejšie tie, ktoré sa nahrádzajú. Tie analytické, umelá inteligencia je veľmi dobrá v analýze dát, je rýchlejšia a to už po desiatky až 100 rokov, viac menej základné modely sú tu od 1950, keď boli hry voči človeku v hraní šachu a takýchto hier bolo simulovaných viac. Existuje aj konkrétna čínska hra, ktorá teda tiež je založená na logickom myslení a prišlo sa teda na to, že áno, v takomto strategickom plánovaní je na tom tá umelá inteligencia lepšie. No ale čo nás zaujíma, keďže my sme druh Homo sapiens sapiens, nás zaujíma, ako sme my výnimoční. V odvetviach, v ktorých stále vyhrávajú ľudia, sú úsudok, vzťahy, obchodná logika, dôvera a syntéza. Takže toto je stále niečo, v čom excelujeme a musíme sa zamerať na to, aby sme práve tieto schopnosti ukázali našim zamestnávateľom, aby práve na takéto úlohy chceli zamestnať nás, pretože tie technické zručnosti sa väčšinou dajú naučiť. Ale čo sa na dnešnom trhu mení, sú práve tie schopnosti, ktoré analyzujú správnosť týchto technických riešení a dávajú k tomu svoje osobné rozhodnutia, ktoré sú založené na dlhoročnej praxi. O týchto agentoch počujeme čoraz viac. Predpokladám, že sú vám známe. Máme také publikum, že radi zdvíhate ruky. Dúfam, že budete radi aj odpovedať. Ale teda, koľko z vás pozná aspoň väčšinu z týchto agentov? Dobre, ešte nejaké ruky. No, sme tak na polovici. Možno ešte niekedy budeme mať workshop aj ako ich používať. Ale dnes sa budeme zameriavať teda na také teoretickejšie poznatky, ktoré teda sú overené praxou. Prvý výrok, ktorým začnem, je od Alberta Einsteina a hovorí o tom, že keby som mal na hodinu na vyriešenie problému,
tak venujem prvých 55 minút hľadaním tej správnej otázky. A zvyšok na to samotné vyriešenie. A toto je veľmi dobré pravidlo, ak nie 55 minút, tak 40 minút. A ide o to, keď používame umelú inteligenciu, tak ten výsledok máme hneď. Ale ten výsledok bude založený na tom, aký sme dali tej umelej inteligencii inštrukcie. A toto je niečo, čo ste už určite poznali, volá sa to prompt engineering a ja vám to dneska pripomínam, pretože ľudia napriek tomu, že možno už o tom počuli alebo aj nepočuli, tak podľa štatistík to stále nevyužívajú a veľakrát tam nahodia confidential no akože dôverné dáta firmy bez toho, aby mali nejakú extra vrstvu bezpečnostnej ochrany a potom čakajú, že teda im napíše 50-slovový e-mail. Že toto nie je úplne najlepší prístup k tomu, ako vieme túto umelú inteligenciu využívať a sú praktické rady na to, ako to vieme spraviť efektívnejšie. Tak ja sa na tie praktické rady teraz pozriem a ide o jednoduchý postup. Na začiatku si poviem, akú mám rolu, takže napríklad idem sa rozprávať s senior HR-istkou na profesia Days a táto HR-istka si môže za deň pozrieť 100,000 životopisov a ja sa zamýšľam nad tým, ako sa viem od týchto iných ľudí odlíšiť. Potom si musím zadefinovať, na akú pozíciu sa hlásim a aký je ten kontext toho podujatia. Takže samozrejme tá moja odpoveď alebo elevator pitch, tak ako sa predstavím, bude iná v závislosti od tom, či som na konferencii alebo či som už v nejakom prvom štádiu pohovorov a teda toto si musím zadefinovať a povedať aj tej umelej inteligencii, lebo ona pracuje ako čistá doska bez akýchkoľvek informácií. Potom si musím nastaviť cieľ, takže v tomto bode chcem chcem sám seba spoznať v tom, ako sa odlišujem od mojich kompetitorov a toto chcem, aby mi tá umelá inteligencia vygenerovala a v neposlednom rade ten samotný formát. Takže je veľmi dobré mať v mysli nejaký framework, ktorý viem použiť na to, aby mi tú umelú inteligenciu zlepšil. Tak ja sa vás opýtam, koľko ľudí z vás tu má dnes svoj životopis? Vytlačený alebo naskenovaný, 3-4. Máme niekoho odvážneho, kto by ho chcel analyzovať prostredníctvom umelej inteligencie? Áno? Áno. Viac menej prebiehalo by to len tak, že by si riešil, my by sme to naskenovali a spýtali sa umelej inteligencii pár otázok o tom tvojom životopise. Máš ho vytlačený, alebo by si mi ho vedel poslať aj na mail, ako to máš? Výborne, tak máme dobrovoľníka. Ahoj, ja som Tereza. Mám ho teda vytlačený, len je tam predsa adresa a takéto citlivé údaje. Áno, ak to budeme ukazovať všetkým, tak to určite zakrieme. Dobre, a máš tých životopisov viac? Vedel by si mi tu jeden nechať, ak budeme stíhať, tak sa tomu povenujeme. Dobre, výborne. Takže ak by o tom mal ešte niekto záujem, tak priniesie svoje životopisy, môžeme ich analyzovať aj viac v rámci časovej lehoty. Dobre, tak teraz tým, čo sme si povedali, aká je tá umelá inteligencia super, ak nás môže do 5 rokov všetkých nahradiť. A sú také teórie, ktoré hovoria o tom, že do 5 rokov možno budeme mať basic income a že toto je ten posledný čas, kedy sa vieme dostať v rámci career ladder na nejakú vyššiu úroveň. Takže netreba to podceňovať, ale teda treba si aj povedať, že veľmi reputované univerzity, ako napríklad MIT, prišli na to, že keď používame túto umelú inteligenciu, tak sa nám deaktivujú niektoré časti mozgu a postupom času degenerujú. No a my sa tu musíme zamyslieť nad tým, že okrem toho, že píšeme tú inštrukciu, kde ešte vieme dávať ten vlastný element. Kde sa vieme zamyslieť nad tým, ako vieme tú odpoveď spraviť lepšiu. Máme nejaké tipy, že čo by sme tak mohli ešte priniesť k tomu vygenerovanému výsledku?
Dobrý deň, ja som Maria Petrášová. Takže ja si myslím, že vlastnú kontrolu výsledku môžeme priniesť. Ďakujeme. Áno, to je pravda. A to je teda jeden z hlavných bodov. A potom by som pridala takú moju osobnú vec, ktorú sme teda odhalili a ktorú ja volám tak laicky váš nenahraditeľný ľudský element. A váš nenahraditeľný ľudský element je práve to, kým ste a aké sú vaše hodnoty. A ja vám za chvíľu poviem aj taký nástroj, ako viete spraviť tento deň na Profesia Days efektívnejším, ale musí byť založený na tom, čo od tej pozície alebo od tej vašej budúcnosti chcete. A to práve začína stanovením vašich hodnot. Takže aj keď na to teraz nemáme čas, ja vám veľmi odporúčam si toto odfotiť. Ja som toto cvičenie spravila aspoň 15 krát sama a stále sa k nemu vraciam. A ide o nastavenie hodnôt, ktoré vo svojom živote chcete pestovať a od toho sa teda odvinie aj vaše ideálne zamestnanie. Potom na konci budeme mať dotazník so spätnou väzbou, tak ako ho vyplníte, tak ja vám tie slajdy pošlem. Tak, teraz sa dostaneme k týmto hodnotám. Tak dôsledok tohoto, keď si tieto hodnoty teda vyberiete a zoradíte, je, že viete u toho zamestnávateľa získať dôveru. A práve v čase, kedy sa na umelú inteligenciou dá spraviť veľmi veľa úloh a tým pádom sa vie simulovať veľa kompetencií, ktoré možno ani ten človek nemá. Začína byť čoraz dôležitejšie, aby sme si s tým zamestnávateľom pestovali dôveru. A jeden spôsob, ako to robiť, je, že buduješ tie svoje silné stránky a vieš o tom, aké sú tvoje hodnoty a informuješ o tom svojho zamestnávateľa. Takže dôvera je v dnešnom čase čoraz najdôležitejšia. No a ja mám na ďalšiu otázku a tá znie, kto z vás už dneska alebo v rámci takýchto konferencií, nemusí to byť len Profesia Days, použil umelú inteligenciu na pripravenie životopisu? Môžete len zdvihnúť ruky, taký malý prieskum. Dobre. To je zaujímavé, to je veľmi zaujímavé, lebo keď som tam viac menej dala všetkých tých možných agentov, tak to bola cca polovica, ktorá teda ich poznala viac ako väčšinu a toto už bolo tak viac menej bližšie k 3/4, čo nejakým spôsobom použila umelú inteligenciu na prípravu na dnešný deň, tak predpokladám, že je to možno ChatGPT, tak položím ešte jednu otázku. Koľko z vás použilo v príprave práve ChatGPT ako toho agenta? Dobre, zaujímavé. Veľmi rada by som počula teda, akých agentov používate najviac. A myslím si, že práve týmto procesom, že teda stanovíte si svoje hodnoty, stanovíte si, čo od tej práce očakávate, kde sa chcete vidieť za 5-10 rokov, viete aj zlepšiť ten samotný proces. Viac menej v dnešnej dobe je tých vygenerovaných životopisov tak veľa, že je samozrejmosťou, že prejdú prvé cez filtračný proces a tento filtračný proces je práve väčšinou cez umelú inteligenciu. Bola pred 5 rokmi taká kauza v Google, že nepríjmali ženy a bolo to práve z toho, že tá umelá inteligencia sa teda naučila, že tie ženy možno majú za sebou menej rokov alebo išli na matersku jednoducho kvôli tomuto vzoru, čo sa teda naučili, to preniklo až do toho, že boli znevýhodnené ženy. Takže treba si veľmi dávať pozor na to, aké slova tam použijeme. Akože ja si úplne uvedomujem, že je to takáto hra a samozrejme je to nespravodlivé, ako žena ma to hnevá, ale teda je dobré vedieť, ako tieto algoritmy fungujú a teda snažiť sa ich zlepšiť svoje postavenie tak, aby viac menej sme v tej práci vynikli. Ja dám teda svoj príklad. Zarodená som Jurášova, nie som vydatá, ale v zahraničí ma volajú Juras. Dala som si to tak aj na svoju rezidentskú kartičku, čo má Spojených arabských emirátov a znižuje to niečo, čo sa volá Eastern European Bias, čo je teda, že keď sme z východnej Európy, tak by sme mali horšie vzdelanie, alebo akože je to niečo, o čom sa písali články. Takže akože ja odporúčam sa nad tým zamyslieť, samozrejme v rámci vašich hodnôt a presvedčení.
Dobre, toto je teda tie moje kroky k tomu, ako by som použila umelú inteligenciu práve v dnešných dňoch. A tým prvým je teda zodpovedanie týchto otázok, ako sú hodnoty, ideály pracovného prostredia, kariérnu víziu. Ak toto všetko máte, tak si to môžete dať na Drive alebo do nejakého priečinku ako jednotlivé dokumenty. A potom tieto dokumenty môžete nahrať do agenta vašej voľby, takže napríklad v prípade ChatGPT vy ste si vytvorili projekt, do toho nahrali všetky tieto zdroje a potom vytvorili nový chat, ktorému teda poviete, dobre, tu mám túto pracovnú propozíciu, hodí sa k môjmu profilu. A na základe toho potom viete, že či je práve tento zamestnávateľ niekto, koho by ste mali osloviť a robí to tento proces jednoduchšie. Nie je to len pre vás, ale aj pre toho zamestnávateľa a je samozrejme väčšia pravdepodobnosť úspechu, keďže v dnešnej dobe je práve ten kultúrny fit vo firme niečo, čo sa čoraz viac rozoberá a niektoré firmy to prioritizujú práve v dnešnej kompetitívnej dobe. A teda, keď máte každú tú firmu ako nový chat, tak môžete zisťovať, že s kým sa vám najviac oplatí stráviť koľko času a takto viete získať čo najviac ponúk. Samozrejme, to je niečo, čo ste tu už asi počuli, ale teda ten job market je veľký a väčšina tých pracovných pozícií je práve niečo, o čom neviete z internetu alebo len z profesie.sk. Veľakrát ide o to, či tých ľudí poznáte, či vás vie niekto odporúčiť a práve tieto pracovné príležitosti sa vedia získať na práve takýchto skvelých konferenciách ako Profesia Days. Tak, toto sú tiež nejaké tipy, viac menej budete sa tu s veľa ľuďmi rozprávať, je dobré mať pripravené nejaké otázky. Na základe toho vášho profilu sa môžete potom aj umelej inteligencii spýtať, že na základe toho, o čo sa ja zaujímam, aké otázky by som sa mal tohto náhodného jedinca opýtať. A potom samozrejme elevator pitch, keby sme mali viac času, tak si dáme nejaké skúšky, ale teda ide o to, aby ste vedeli rýchlo zmeniť tie hlavné body, ktoré chcete o sebe predstaviť v závislosti od toho, ku komu sa rozprávate. Takže je super na to použiť umelú inteligenciu, dajme tomu, že chodíte takto po konferencii, máte už celý tento projekt s vašimi hodnotami, kariérnym rastom a podobne a potom sa spýtate, čo by som mal v týchto 3-4 vetičkách o sebe zmeniť, aby som zaujal práve tohto zamestnávateľa. A to je niečo, čo hneď vytvorí spojenie medzi vami a tým človekom, ktorým sa rozprávate, aj väčšia pravdepodobnosť, že to k niečomu dospeje. Potom samozrejme sú rôzne druhy typov pohovorov, takže tieto pohovory je dobré si trénovať, zistiť, aké otázky sa práve na tomto type pohovoru pýtajú a tým pádom viete byť znova pripravenejší a odvážnejší v tých vašich odpovediach. A toto sú najčastejšie otázky na pohovore. Ja som tieto zobrala z Cloudy, takže viac menej fakt sa dá s tým pracovať za predpokladu toho, že už máte vytvorené to vaše portfólio. Takisto vám to zjednodušuje rozhodnutie medzi pracovnými podmienkami, lebo môžeme dúfať, že teda nebude tá pracovná ponuka len jedna, ale bude ich viac. A práve s touto umelou inteligenciou viete zrýchliť proces tohto rozhodnutia, keďže firmy väčšinou chcú, aby ste sa rozhodli v 3-5 dňoch a keď sa rozhodujete dlhšie, tak je to práve taký znak neistoty a teda vie vám to znova zrýchliť tento proces. Takže ako vždy platí, ak niečo potrebujeme zrýchliť, tak práve to je, kde nám tá umelá inteligencia vie pomôcť. No a to je všetko z mojej prednášky. Ja si teraz pozriem čas a zistím, či máme ešte čas na analýzu. A nemáme, lebo je akurát 14, takže čo ja spravím je, že na tomto linku môžete zadať do komentára. Ja som tam od vás nežiadala nejaké vaše kontaktné údaje, ale na tomto linku prvé mi môžete dať spätnú väzbu. Ja sa veľmi snažím zlepšovať svoj prejav, zlepšovať svoje prezentácie, takže by mi to veľmi pomohlo. A ak máte záujem, tak mi tam môžete dať váš e-mail a keďže ste boli na tejto konferencii, tak ja sa vám v prípade, že mi napíšete mail, ozvem a pomôžem vám tu ten životopis zlepšiť. Dobre, to je všetko za mňa. Teraz nechám ešte 3 minútky na otázky, keďže sme začali s miernym
oneskorení, tak teraz je čas, ak vás niečo zaujalo, kľudne sa spýtajte, kľudne sa zastavte, rada vám zodpoviem čokoľvek je pre vás zaujímavé a môže vám pomôcť v budúcnosti. Ďakujem. Ja sa vás pýtam, či ten životopis preberieme súkromne, keď teda už končíte, alebo už nemáte čas vôbec. Áno, nie je problém, môžeme si ho teraz aj prostredníctvom umelej inteligencie. Ja mám taký chatbot, kde mám nastavené nejaké kritéria, podľa čoho to hodnotí, takže veľmi rada vám s tým pomôžem, len v rámci agendy chcem, aby som dala priestor aj iným, ak tu ešte bude ďalšia reč alebo podobne. Dobrý deň, ja som sa chcela opýtať, či vás potom nájdeme v nejakom stánku ešte dnes, alebo napríklad zajtra? Áno, zajtra budem na konferencii. Budem aj na konferencii Medifutura, čo je teda pre budúcich medikov, takže vrele pozvanie je tam, ale budem aj tu. Volám sa Terezia Juras. Keď vyplníte tento kontaktný formulár, tak ja si vás nájdem na LinkedIne prostredníctvom umelej inteligencie. Ešte veľmi jednoduché, ale teda všetkým vám dám pozvania, takže mi môžete kľudne napísať. Ale volám sa teda Terezia Juras, je to v programe. Osobné kontakty na seba nedávam, ale viete si ma nájsť na LinkedIne a keď mi tam dáte žiadosť, prípadne napíšete, že ste ma stretli na Profesia Days, tak ja vám určite odpíšem. Zajtra nemám prednášku, zajtra sa tu budem pohybovať ako bežný smrteľník medzi 9 a 11 a budem tu pomáhať s nejakými technikalitami, ale teda ak ma viete osloviť na tom LinkedIne, Terezia Juras, nezdielam to cez svoj počítač, ale teda neviem to ani žiadna tablo, takže volám sa Terezia Juras, tak sa volám aj na LinkedIne a budem rada, keď sa ozviete. Máme ešte nejaké otázky? Angelika, ja som mala takú otázku, že už na rôznych fórach sa už ťažujú zamestnávateľia, že my vlastne posielame také životopisy, ktoré píše ako keby AI a že sa mi to v podstate nepáči a že sa im to nechce čítať v podstate, ale hlavne, že oni používajú ATS a my sa nemáme šťažovať. Ťažko sa drží za niekoho stranu. Ja vám teda môžem povedať z vlastnej skúsenosti, že vo firmách, v laboratóriách, na univerzitách, ktorých som pracovala aj v New Yorku, v Los Angeles, v Dubaji, všade používajú umelú inteligenciu a všetci očakávajú od zamestnancov, aby ju používali. Takže áno, ak je niekto pokrytecký a povie si, že zamestnávateľ ju môže používať, zamestnanec nie, tak je to podľa mňa nie firma, kde človek chce pracovať. Meno? Na LinkedIne? Som vyplnila dotazník a mala som nechať komentár, či mám... No a nešlo mi to. Neukázalo to. Neviem ako ostatní, možno len ja som. Dobre, máme tu nejaké technické problémy, ja sa na to pozriem. Spravíme to takto, keďže vás tu nie je veľmi veľa, ak máte záujem o konzultáciu, alebo mi chcete teda napísať, ja dám prechádzať tablet, kolovať a ak chcete, tak mi kľudne napíšte váš e-mail alebo LinkedIn a ja si vás pridám. Znie to dobre?